Lebo chcel som sa vás opýtať ešte na plán B, ak by náhodou nevyšlo tá voľba toho riaditeľa. Rodič. Čiže rodič. Kočiky v meste, dievčatá, stretneme sa. Lebo ono to, vy si to stále tak predstavujete trošku ako hurvínek válku, no? Áno. Lebo nie je to tak. Nie je to, a čím, ale čím, lebo Jožo mal tú 12 krstných detí. A moje krstné dieťa, napríklad jedno z krstných detí, to som povedal málokedy, sa volá Saška. A je to najstaršia dcéra Borisa Kollára, má 15 rokov. Takže to je krstná dcéra, ktorú má výborné vzťahy, samozrejme. Takže taký je iné, politiky, keď raz hej? za mesiac vidíte na, niekoho. Raz za dva, ináč. Toto furt bude tam. Ale. A už to v živote nezmizne. A doma, mám to ešte, mám to doma ináč medzi nami. Mám to úplne doma. Mám to doma. Sme sa nasťahovali, spolu bývame, žijeme, dieťa bude s nami. Á, no však... No ale doma, akože úplne doma, u seba doma. Hej, no veď, a kde je, v domove? No. To až ale potom... úplne doma, doma, akože ešte raz, že to nie, že stále doma, stále to dieťa bude doma, doma. A vy rozumiete, čo hovorím? A kde inde? Tak sú rôzne prípady, ja som uvedol príklad taký teraz, Boris má 10 detí a žiadne nie je doma, hej, ako príklad. To nie je dobrý príklad, ako, ale aj také príklady sú. Dobre. Dobre. A ja doma, doma. Urobte si, ako budete, no vám najpohodlnejšie. To je najlepšie pre to dieťa, samozrejme. Jasné, veď, hej, veď zmení to ten život. Zmení, však... Ja zmení ten život, samozrejme. Áno, ja som si myslel, že nezmení to dieťa ten život, ale zmení. A medzi nami nie je úplne k lepšiemu. Dámy a páni, ja vašo Michal... Ja verím, že to zmení k lepšiemu a jasné, aj v tom verím. Jasné, títo idealisti. Títo idealisti. Ja vám môžem povedať, ja mám niekedy toho tak dosť, že sa idem schovať pred to svojou dcerou do skrine, otvorím tie dvere, moja pani tam už sedí. Vašo Michal.